Dnešná kapitola má pracovný názov 2 káble uprostred ničoho. Dobre. Ale ani nevieš, ako si sa trafila. Ja som si povedala, že dnes povieš ty všetko, takže začínaš. Začínam ja? Dobre. Máme 2 káble. Neobvykle, že? Tak dobrého veľa nebýva. Dobre, akože lepšie 2 káble ako žiadny, dobre. Lepšie 2 kvalitné káble ako 10 márnych. Poznáš tieto káble? Ja by som ich zapojila do nejakého prístroja. HDMI káble? Nie. Viem, že sa dajú zapojiť aj do notebooku. No. Ale je to na taký ťažší prenos informácií. Ako myslím, že zasuniem do notebooku a za to sa dobre zdvíha na notebook. Áno, nikto mi ho neukradne v tom momente, hej, že mám ho zabezpečený. Ale nie, externé harddisky nemajú taký kábel. Už som proste niečo také zapojovala, ale teraz ma nenapadne vôbec. Sieťový kábel, ale do počítačovej siete, nie do elektrickej siete. Čiže áno. Ethernet. A asi ťa neprekvapí, že často potrebuje niekto taký kábel zmerať. Hlavne, či je v poriadku. Áno. V tomto YouTubeovom kanáli ma to teda vôbec neprekvapí. Dobre, ako by si ho zmerala? Keď sa pozrieš bližšie, tak vidíš, že on tam má... Keď sa pozriem bližšie, tak má tak 35 cm. Je na ňom napísané 0,5 metra, takže... Zase ženy a miery, áno? Ja v tomto vôbec nemám odhad. Ja si vždycky predstavím úplne niečo iné, keď kupujem nejaké kvetinače. Takže toto má reálne pol metra? Je to na ňom napísané, že to má pol metra. A ja už neverím, lebo tak môže tam byť hocičo. A ja tam môžem hocičo napísať, vieš. Áno. No dobre, má to pol metra, čo by som v živote nepovedala, že ja meriam 1,50 m, takže 3-krát tento kábel. To mi nevychádza, nevadí. On má v sebe 8 drôtikov a takýto malý konektor. Vidíš, že problém to aj vidieť. A keby sme ho chceli skontrolovať, že či sú každý prepojený s každým na jednej strane, tak si môžeme zobrať multimeter, zapnúť si ho na prepískávanie, zobrať si káble, ale špeciálne káble tenúčke, hroty, čo majú, pretože ideme merať tenúčke kontakty. Ja idem zmerať každý jeden drôtik? Áno. Či funguje, hej? Či funguje. Až potom vieš povedať, že ten kábel je dobrý. OK. Tak mi pomôžeš, tu si zober jeden drôtik. A mám sa akože trafiť do ľavého. Áno, a ideme na to zlaté. Jeden, druhý, ideme vedľa. Nedávaj to z boku, ale takto z vrchu. Z tejto strany poď. Aha. Dobre. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Som cítila strašne odborne, a keby som niečo spajkovala, vieš, že Dobre. Čiže tento kábel vieme povedať, že je dobrý. Že je nový. Nepoužitý. Keď tak dobre reaguje. Či aj starý použitý vie tak dobre reagovať? A starý použitý. Čo máš proti starým použitým? Keď niekto bude písať, že ja dávam otázky, ktoré sú neprimerané, tak potom sa opýtajte Mariana. Dobre. On je tiež odborník. Ale zistila si, že zober si, že takýchto káblov máš veľa a toto asi nie je ten najlepší spôsob, takto každý jeden. Špeciálne, keď je človek sám. Keď sme dvaja, tak nám to išlo celkom dobre. Áno. Keď je človek sám, tak by to chcel asi spraviť nejak inak. A ešte je tu jedna zákernosť. Tie kábliky, my sme ich takto prepískavali, ale v skutočnosti tam je 8 drôtov, ale nie len tak halabala. V skutočnosti sú tam 4 páry drôtov a vždy 2 drôty sú navzájom skrútené kvôli vyžarovaniu a kvôli odolnosti voči rušeniu. Takže môžem to brať tak, že vlastne tie, čo sú pri sebe, tak oni tu sú oddelenie a ako náhle vojdu do istej časti, tak sa stočia. Okay. Približne tak, ale nie je to úplne pravda, pretože tu na strede je jeden taký pár rozkročený a medzi nimi je vsunutý ďalší. To mi hovorí norma, ako tie drôtiky majú byť zapojené. Aha, že aby to bolo menej komplikované, tak to spravíme takto, hej? No a na to, aby som toto vedel povedať,
Lebo to, čo sme my teraz zistili sme, že áno, drôty sú prepojené. Ale nezistili sme takú vec, či sú dobre zapojené aj tie páry, ktoré majú byť. A tomu sa hovorí, keď použijem vodič z jedného páru na druhého a poprehadzujem ich, pair split po anglicky, akože rozhádžem páry a vtedy ty to zapojíš do počítača, on ti napíše, že dobre, pripojil som sa na sieť, ale prenos bude malý. Nedokáže dosiahnuť takú rýchlosť, ako by si očakávala, prípadne to bude nespoľahlivé. Tak v tom prípade sa multimeter vypína, dáva sa preč a používa sa merák, ktorý je trochu inteligentnejší. Napríklad takýto, do ktorého to nemáš kde zapojiť. Wow. Takto si dáš koniec preč a už to máš kde zapojiť. Kúzlo a či mágia. Áno. Zapoj kábel. Zapojím kábel do pasívneho konca, zapojím kábel do aktívneho konca. A je jedno, ktorý kam? Áno. Dobre. A on mi tu ten kábel aj nakreslil. Iba, že mi nezmeral dĺžku, pretože pri takýchto krátkych kábloch je problém reálne merať dĺžku. Nemá zmysel ani merať dĺžku takéhoto kábla, aby ti to ukázal merací prístroj, lebo však vidíš, koľko je. Má zmysel to pri dlhších kábloch a špeciálne toto sa používa. On mi reálne odmerá, že ja keď tu budem mať nejakú kotuľku s takýmto zapojením, hej, a ja si ju zapojím, tak on mi odmeria dĺžku? Áno. To je veľmi dobré na to, lebo tieto káble máš väčšinou v stene. A keď máš na ňom problém, že je preseknutý, tak chceš vedieť, kde približne. Nerozbúraš celú stenu alebo všetko. Aby si... On ti ukáže, kde môže byť preseknutý? Áno. To je extrém. Ja keď skúsim si spraviť chybu... A ako ti to... Škoda, že nemáme... Musíme ho skúsiť nejak inteligentne oklamať. Aha, mne to vyskakuje. Dobre, mám pokazený kábel. Mám pár 1, 2, je prepojený a vidíš, že je 3, 6. To je to, čo som ti predtým hovoril, že tam je taký rozkročený pár, lebo mi to nesedí. 1, 2, 3, 4 by malo byť. 4, 5 je ďalší. A tu mi ukazuje, že už našiel 0,3 metra. Tieto dva sú v poriadku a ďalej nie. A ja môžem ísť teraz po jednotlivých pároch. On mi premeria ich dĺžku. Čiže by som videl, kde je ten kábel prerušený. Ako ďaleko od môjho začiatku je ten kábel prerušený. Ale on je vlastne prerušený... Tu napri konci je prerušený. Ale tak to je potom ti to zle ukazuje, keď ti ukazuje 0,3. Nie? A pozri. No toto je 0,4, ale stále tu nie je 0,3. 10 cm kábla. Keď rozbúravam stenu, nie je problém. To je chyba merania, tých 10 cm. Akože toto je úplne zlé meranie, hej? Že pravdepodobne by to bolo presnejšie, keby je reálna chyba. Nebude to presnejšie. Tých plus minus 10 cm tam bude vždy, ale plus minus 10 cm je chyba, ktorá ťa netrápi. Okay. Pri 50-metrovom, 100-metrovom kábli. Super. Pretože to nikdy nevieš určiť, aj to, ako je v stene určený. Obídeš tehlu, tak tam 10 cm plus minus spravíš. Jaj. A prečo, alebo teda na čo mi je potrebné vedieť, že teda má problém kábel 1 a 2, čo vlastne, že je to zapojené ako keby zľava prvé dve, takže to dáva zmysel. Len my tú chybu vidíme. No dobre, zober si, že mám teraz kábel v stene. Áno. A niekto vrtal do steny niečo a ten kábel prevrtal. A napríklad, keď ho prevrtá celý, tak ti ukáže, že ten kábel sa nedopíska na druhú stranu a že je celý prerušený po 15 metroch. Okay. To je jedna vec. Druhá vec je, keď ti napíše, že ten kábel je v poriadku, okrem páru 1, 2, ktorý je prerušený a chceš vedieť vzdialenosť po to miesto prerušenia. Kde to niekto to vrtačkovi ako vrtal, len ten kábel narušil. A takisto musíš rozbúrať stenu alebo proste vytiahnuť. No to, že rieši sa to rovnako, lebo to je jedno, že či je úplne prerušený, alebo je prerušený len z časti. No. Že sú aj situácie, kedy ja vlastne viem inak opraviť ten kábel, keď je prerušený z časti? Nie. Aj tak ho musíš otvoriť. No dobrá, tak na čo mi to je? Vedieť, že je prerušený 1, 2, alebo 3, 6, alebo z týchto káblikov, že tomu to úplne nerozumiem, že
prečo mi záleží na tom, že... Vedieť, ktorý z tých párov je prerušený? Áno. Principiálne ti to nevadí, keď máš kábel seknutý niekde na polovičke trasy alebo niekde po trase. Ale môže sa stať, že on nie je prerušený porušením kábla, ale napríklad je chyba v tom konektore. Že je zle zakrimpovaný konektor. Čiže musíš, odstrihneš ho len tu a dávaš nový konektor. Alebo len znovu ten konektor dáš do tých krimpovacích klieští a stiskneš a potom vidíš, že či si opravila chybu alebo neopravila. Aha, takže vlastne to mi ovplyvňuje len to, že najprv ma zaujíma prvý faktor toho, že alebo dajme tomu, že môj kábel, viem, že má teda toho pol metra, ukáže mi chybu 0,4 a potom ma zaujíma teda, že je problém v kábli alebo v konektore. Ak som to teda správne pochopil. V akej vzdialenosti je chyba, ti povie, potom ty už vieš dĺžku celého káblu a vieš dĺžku jednotlivých párov. Ja sa tu snažím teraz doťukať k tomu, aby som to tam mal celé. Takto. Tu vidím, že mám dobrý kábel a že nameral mi nejakú dĺžku s toleranciou. Tu nemám čo riešiť. Ak by som mal chybu a mám chybu len na niektorom pári a vzdialenosť pochybu je iná ako po koniec kábla, tak je tá chyba niekde na trase, čiže viem, že musím sekať alebo niečo robiť. Ak je tá chyba v rovnakej vzdialenosti ako dĺžka kábla, tak je chyba v konektore a riešim to inak. To je informácia pre mňa. Jedna vec je informácia, že kábel je zlý a druhá vec je pomocná informácia pre mňa, ako tú chybu na kábli nájsť, odstrániť. OK. Áno? Dobre, a kto si takýto merač kúpi? Aký robotník? Aký zamestnanec? Aká firma si takúto... Ten, kto to s káblami myslí vážne, pretože na kontrolu... Takže napríklad aj zvukár, hej? No, zvukár nepotrebuje internetové káble, čiže niekto, kto robí počítačové siete. Ale napríklad. Existujú takéto aj lacnejšie, ktoré ti len ledkami zobrazí 8 lediek, že drôty sú v poriadku. Ale také ti povie len tú informáciu, že drôt je v poriadku a nepovie ti napríklad pair split. Že sú prehodené páry, lebo on to len hlúpo prepíska tak, jak my multimetrom. Okay. Toto je v tejto kategórii prístrojov jeden z tých drahších. Máme tu aj taký jednoduchší, lacnejší. Cenový rozdiel? Tento dvojnásobok oproti tomuto. Rasisti. Na prvé zapnutie nám spraví to isté, ten prístroj, na prvé porovnanie. Nechci sa mu dneska pracovať, lebo je piatok. A tu nám napísal, že niečo iné ako predtým. ID 1 pás a 0,5 metra. Tu mám konektor 1. Ja si týchto konektorov, tých vzdialených koncov môžem kúpiť viacej. Okay. A napríklad, keď máš počítačovú sieť, kde prídeš do tej serverovne alebo miestnosti, kde končia zásuvky a rozhádžem si týchto po zásuvkách, tak aj viem, ktorý mám na druhom konci. Okay. Keď kontrolujem. To je napríklad taký problém, že prídeš do budovy, od ktorej výkresy nesedia, čo je také obvyklé. Okay. Mám na patch paneli ukončené zásuvky a číslo zásuvky mi nesedí s tým, čo je na patch paneli. Tak toto si zapojím do zásuvky, ja budem pri patch paneli, budem si prehadzovať drôty a nájdem ho. No dobre, a je taká možnosť aj pri tomto drahšom? Mať takéto koncovky? Áno, dajú sa tieto koncovky kúpiť. Aj tu ti píše číslo koncovky. Aha, ale tu nie je označená ako to nie je označená. Táto jednotka je vždy tá, ktorá je s prístrojom. No ale vidíš, tento meria presnejšie dĺžku. Napríklad zmeral presnejšie dĺžku. To je iný drôt, nemáme ten. Ale tu nám mám špeciálny režim na dĺžku. Čisto len na dĺžku meranie. Zase mu to dlhšie trvá. A potom tu mám, že wire map, kedy mi spraví takéto meranie, ktoré sú prepojené. A tu mám ešte ďalší, posledný, nie 8, ale ako keby 9, lebo to je tienenie. Tento kábel je tienený. Vidíš, čím sa lieši? Že tu je kov na konci, oproti tomu, že tu je plast. Čiže môžeme skúsiť tento modrý kábel dať tomuto. Inak, čo sa
týka tej chyby dĺžky, vidíš, že aj tu nám zobrazil tienenie, ďalší druhot, aj iné číslo. Čo sa týka merania dĺžky, tým prístrojom ja viem povedať aj, aký mám kábel, druh kábla, pretože ako som ti povedal, tie páry sú stáčané a tým, že ich postáčam, ako keby trošku dĺžky miniem, dĺžka páru voči dĺžku celého kábla bude iná, lebo je tam postáčaný, zakrútený, čiže na to miniem viacej. Miniem viacej, presne tak. Dobre, takže toto vlastne vie smerať, hľadáme chyby s tým, kontrolujeme si správnosť párov. To je všetko. Áno. Čo viacej by si chcela? Ešte to má pripojenie takéto, že môže s tým kontrolovať aj koaxiálne káble, čo boli kedysi na káblovú televíziu alebo televízne. Dobre, len tuto musíme odbočiť a ako keby dať ďalšie mini video o tom, čo je to ten koaxiálny kábel. My nevieme, čo je koaxiálny kábel? Nie. Ty si sa nehrávala doma s koaxiálnym káblom? Takú hračku ti rodičia nekúpili? Akože, čo kúpiš dieťaťu, aby sa mohlo dobre hrať? Tak BNC konektory a koaxiálny kábel mu kúpim, aby sa hralo. Presne tak. V zdravej tradičnej rodine kupujeme deťom koaxiálne káble. Ja som svojim deťom... A podporujeme ich kreativitu. Pardon. To je niečo ako Montessori. Koaxiálny kábel a Montessori, to je k sebe. Vieš, čo je Montessori? Viem, čo je Montessori. No, vidíš. A netušil som, že som vychovával deti Montessori spôsobom. Ja som svojim deťom doniesol ako hračku BNC T konektory na hranie. A oni si z toho robili vesmírne lode. Úplne normálna rodina. Úplne normálna rodina. Vidíš, vyrastú z toho elektrikári. Áno, tak. Ďakujeme za pozornosť a vlastne ďalšie video bude o tom, čo je to koaxiálny kábel a aké má využitie a potenciál životný. Na rozvoj detí a výučbu.